Vy ste ako keby vypili len jedno pivo na obed a potom 16:30 ste z neho nafúkali? No, áno. To je také trošku ťažko ako keby uveriteľné. Museli ste toho vypiť viac. Možno, že tam bol ešte zbytkový alkohol z predchádzajúceho dňa. Možno, že som si dal tých pív viacej. Totiž to vaše materské hnutie KDH poslalo stanovisko do médií, v ktorom tvrdí, že vy ste nafúkali 0,16 promile. Policajná hovorkyňa tvrdí niečo iné. Výsledok bol podľa nej skoro 0,5 promile. To som ja do nedávna nevedel, čo je rozdiel medzi miligramy na liter alebo promile. Ja som do nedávna žil v tom, že ja som nafúkal 23 až 16 promile. Čiže toto beriem ako chybu. Vy ste ale komunikovali výsledok až z 3. dýchovej skúšky. Súhlasím, z toho sa nevykrúcam. Podľa testerov to vyzerá, že to boli 2-3 veľké piva, ak to bolo na obed, alebo 3-4 deci vína, prípadne 2-3 panáky. Nie, v tento deň som pil iba pivo a nebolo to niekoľko hodín. Ja som... Tesne pred cestou, lebo ste povedali, že do poludnia. No, do poludnia som varil a popri tom sme pili pivo. To už teraz momentálne nie je podstatné. Podstatné je to, že som si sadol za volant, nebolo správne a to ľutujem, to ma mrzí.